Nedávno sa ma moja jedna pacientka spýtala, lebo všetky výsledky mala v poriadku, prečo je stále taká unavená. Je to pani, ktorá má nad 50 rokov a lieči sa na vysoký tlak. Alebo bola vo veľmi dobrej kondícii vždy, rada chodí na prechádzky, na výlety, má rada turistiku, ale povedala mi, že v poslednej dobe býva nadmerne unavená a že ak ide na turistiku, dlho jej trvá, kým sa z toho dostane, kým ju prestanú bolieť svaly, kým sa cíti taká unavená. A spýtala sa ma, čím to môže byť. A ja som jej povedala jednoznačne, že je to tým, že jej chýba koenzym Q10. To, čo držím v ruke, je koenzym Q10. Je to v podstate veľmi dôležitá látka. Je to súčasť každej jednej bunky nášho tela. My ho prirodzene v tele máme. Ale čím sme starší, začína ho ubúdať. A toto je naozaj zdroj energie tela. Tento koenzym Q10 sa nachádza v každej bunke nášho tela a on sa nachádza konkrétne v mitochondriách. A všetky vedecké výskumy už jasne potvrdzujú, že zdrojom energie v našej bunke sú mitochondrie a dokonca v nich je zapísané, ako dlho budeme žiť. Mitochondrie sú ako malá elektráreň v každej našej bunke. Najviac koenzymu Q10 máme v orgáne srdce, v pečeni a potrebuje ho naša nervová sústava. Preto nedostatok koenzymu Q10 sa prejaví poprvé kardiologickými problémami, búšením srdca, ďalej môže srdce mať problém s tlakom a môže dochádzať k tzv. Kardiálnemu zlyhávaniu. Ďalej, nedostatok koenzymu Q10 sa pri neurologických ochoreniach prejavuje napríklad bolestiami hlavy, migrénami, ďalej Parkinsonovou chorobou. Ďalej býva nedostatok tohto koenzymu Q10 typicky, že nás svaly bolia, sú viac unavené, my sme celkovo unavení, sme ako keby bez energie. A samozrejme ten koenzym Q10 je dôležitý aj pri metabolických ochoreniach, teda aj pri cukrovke. Dokonca mnohí pacienti, ak sa sťažujú pri liečbe statínmi, že ich bolia svaly, je to preto, lebo im ubúda koenzym Q10 v svaloch. No, jedna vec je samozrejme kúpiť si tablety a užívať koenzym Q10 v tabletách. Áno, odporúčam to. V podstate to odporúčam každému po 50-ke, ale odporúčam to aj športovcom, pretože často športovci nad 30 rokov vydávajú naozaj veľkú energiu námahu pri športe, pri tréningoch i samozrejme pri samotných tých súťažách, alebo či robia amatérsky, či vrcholovo, ale ubúda im koenzym Q10 a hlavne ten koenzym Q10 zlepšuje regeneráciu svalov po námahe. No a keď samozrejme chcete si ho doplňať aj prirodzenou cestou, tak to môžete robiť tým, keď budete konzumovať poprvé ryby, makrela, losos, tuniak. Ďalej, keď budete konzumovať vnútornosti, najmä hovädzie vnútornosti, hovädzia pečeň, hovädzie srdce, ale aj kuracie. No a potom je to tiež v oleji, napríklad v olivovom oleji je ho veľa, koenzymu Q10, a tiež v semenách, v orechoch a v semenách. Takže, ak chceme žiť dlhšie, ak chceme si vhodným spôsobom doplniť energiu do našich buniek, podporiť činnosť mitochondrií, čo sú extrémne dôležité pre našu energiu časti v našej bunke, tak potrebujeme koenzym Q10. Nesmierne dôležitá látka, takže každý, kto lieči sa na kardiovaskulárne ochorenia, každý, kto sa lieči na cukrovku, ľudia, ktorí majú Parkinsonovú chorobu, migrény, časté bolesti hlavy, svalové ochorenia, určite odporúčam
koenzym Q10, zdroj energie.